Keby som vedel, že zajtra zanikne svet, ešte dnes by som vytvoril novú včelú rodinu. Múdrosť. To je dobré. A toto je ten pán, čo som ho tak mám rád. Pracuj tak, ako by si nemal nikdy umrieť a ži tak, ako by si mal každej chvíli umrieť. Zdravím priateľov prírody a včelárstva, zvlášť nachádzame sa u nášho kolegu včelára Ondriška, ktorý má tento fantastický skanzen a o tom, ako má včelárstvo, koľko sa včelám venuje a čo všetko tu má, nám povie on. Nech sa páči. Veľmi pekný začiatok. To, čo ste hovorili, spravíme. Dobre, ideme teda. Chystaj ručku, pekne, krásne, ale potichu. Však mi to dolámal. No. Neni sú doma. No čo si? Ideš sem. Z lásky včelám a k svojej rodine vytvoril Ondriš Belisa. Takže vytvoril aj kľúčku. A to neexistuje. Ešte dnes to sa nedá, aj buď. No povedz ďalej. Že to boli falošné dvere vlastne. Môžem? Jasné, však za to som tu. No, musel som vetrať, tak je teplo tu. No, čiže si... Ja nechápem, ako to budeme robiť, ale takto. Lebo každý večer ráno sa tu chodím moliť. Deus caritas est, Boh je láska. Rokov som bol organist. Je to metále, čo sa tuto všetko s týmato rukami. Keď chcete sa mňa pýtajte, ja vám odpoviem. Kolem pekne toto. To samý metál, ale to nie je len tak, že metál. To musí byť aj vyrobené od vlačín. No. Toto včelárstvo je všetko tu. Diplomy. Aj toto. No. Tričko máme podobné, včelár. Troška máte peknejšie. Mám, no, budeme si pýtať. Dobre, no čo, keď sa do niečoho chytím, čo je dreva, dlho to ide, ale to ide. Čiže to všetko ste robili vy sám? Celkom sám nie, no ten Tonko, ale to bol murár zase. Že toto už je, čo je všetko včiel, zo včiel. Až budem mať takúto dievčinku, tuto, ja som aj to slabé vyjadrovanie, prišla z Bratislavy, pozrite sa. 3. rok školy a tu každý deň je u mňa, to dievča. A Ondrík ma volá, to sa je akože, no. To je neuveriteľné, a toto mi to tak lepí, chuďatko, ale sa... No a čo poviete na tieto zástavy? Japonci tu boli, to všetko máme tam zavedé. Toto je Češi, to sme my. Slovenská, nemecká. A toto je európska. Tieto rámiky, není dobrý. Ale zime je to v poriadku. Takže vy robíte rámiky. Áno. To sám si vyrábate? Sám. Dobre. To je to vítaných máme. No to je... Horné. Bečkové. Bečkové, no. Tu majú také historické slamenné koše. To máte... Pozbierané po celom Slovensku. Aj ste bola kedy v nich včelárili? Nie. To máte len ako takú okrasu včelnice. To je ako to zachovanie Tradícií. Histórie, tradícií, včelárstva. Takže umenie je to nájsť toľké to som chodil aj do Dielaka, aj na východné Slovensko. Aj s neúspechmi ma aj vyhnali. Aj zapálili a nedali mi a tak. Čiže dá sa povedať, že tie slamenné koše sú z každého kraja Slovenska a každé, preto sú aj tá veľkosť a ten tvár a tá veľkosť je taká špecifická, čiže v každom tom kraji slovenskom boli špecifické tvary tých slamenných košov.
Čiže ale nikdy si nevčelári teda v slamenných košoch. Nie. To je len skôr taká okrasa. Tuto napríklad máte aj včely v týchto slamenných úloh, či nie? Nie, to je tiež, už som starý a ešte keď budem starší, tak ich dám dokopy, ale len namalovať a nič viac. Nie, to nemá zmysel, to choroby by sa... Jasne, a čiže to bolo vlastne po tých slamenných košoch, to bol taký prestup do úlov, kde boli už rámiky. Aj to bolo slamenie vyšívané, to je... Áno, ale slamené koše mali v divokú stavbu a tu už bola stavba na rámikoch. Toto som z hory došikoval, porištoval, Andrejka mi to namalovala. Aj takto sa včelárilo. Klátoch, no. Aha, aj toto, to už bolo ďalšie, to už bolo kvalita. Toto. To bolo v 19. storočí na juhu Slovenska, hej, bolo také typické koše. Toto je terajšie, to je Himalaje. Ale zase na chytenie malého roja sa dá použiť. Dá, všeličo sa dá. Dá sa do pivnici a pekne, oni sa znútra chytia, potom sa len vysypú. Ešte mám taký jeden. A teraz tu vidím, ešte tu máte, jak bola, kedy sa boli včelárske kukly, čiže teraz už tie kukly sú taká rarita, bola, kedy boli včelárske kukly, no. Postové roku, páš, Áno. kedy to je? 2012. Všetky tvoje choroby včelálík vyrobí. Áno, na všetky choroby to je pravda, ale to je už nie. No, toto Andrejka robila, to je jej. Môžete si to prečítať. Svet, ktorý vonia včelám, netrhaj, nenič, nelám, svet patrí nám i včelám. Žij a nechaj žiť. Pre budúcie generácie. Presne tak. Pamätaj, koniec. Pamätaj konec. Pre ľudovú... Pre budúce generácie zanechá včelár Ondrej Belica s rodinou, no. Ondriško, dobre. Alebo tak, rozprávky. To máš také odkaz budúcim generáciám do všetko. Toto bolo prospravené a poviem to druhé, už som vedel trošička buračiť. A to je také, že toto si človek častokrát, aj včelári sme robíme so včelami, ale mnohé z týchto vecí si ani neuvedomujeme a uvedomíme si ich až vtedy, keď už bude neskoro. Aj Boh zdravia, Božieho požehnania všetkým včelárom, včelám a ich rodinám. To nie je cirkevný obrad toto. To je... A to je odkaz pre budúce generácie. Áno. No, a tuto je moje vyznanie prírode a svetu. Ja neviem, či to už nezamrzlo. Planéta Zem žaluje. Žalujú No, včely. potichu. Potichu hovor. Zem žaluje. Slnko tiež žalujú. Búrky žalujú, ohne žalujú. Žalujú včely, stromy, rastliny. Kvety, moria, oceány. Zamorené územie. Áno. Čiže tým pádom toto je odkaz pre tých, že Áno, človek pre tých, svojou činnosťou aby ničí si všetko to a vážili, ničíme toto. včely. Presne tak. Toto není na pochode Somárovi. To je tým, že našou činnosťou tú zem ničíme a trpí príroda a trpí vlastne všetko. A včely to zachraňujú. To všetko je to napísané. Aj nakreslené. To sa to slušné tieto. Áno, ešte pekne zachovalé. Áno, slamenáky sme to volali. To ešte môj pradetko bola, kedy mala, to bolo len také skôr na... Tak to bola, kedy začínalo v tom, ale to bolo začiatok možno. Paráda. Matka najcennejšou. Je najcennejšou a nenahraditeľnou včelou v úli. Čiže to máš takto, to budú, a predpokladám, že naľavo budú robotnice a trúdy. Áno, presne tak. Čiže vlastne toto symbolizuje svojím spôsobom, dá sa povedať, že včelstvo a všetky tie tri A toto tu, pohlavné formy vo včelstve. tu je pravda. Zamrznite. Tak, trúd nositeľom svojho včelieho rodu. Áno, bez trúda nie je možné. Mať oplodnené vajíčka. Každý má svoj význam.
A to je význam, že to sú akože kradnú včelám, ale bez nich by neprešli život. No, ako človek. Tak. Nie je to také ako prirovnanie, ale bez trúdov by neexistoval život. Tak. A není ich tak veľa ako robotníc. Robotníci niekoľko razy viacej ako trúdov. A potom matka tam má len jediná, tam viacej matiek nesmie. Len tedy, keď sa rojí. Keď sa pária, či ak sa to volá? Rojí, no. Rojí. Že presne to tá príroda stanovila tak, Áno. že každý má svoju Áno. striktne vyhradenú funkciu, aby to včelstvo fungovalo. Ak tam tí trúdi nebudú a nemá kto oplodniť matku, tak budú neoplodnené vajíčka. Tak sa rozídeme. A spoločenstvo včelstvo skončí. Sedíme ešte. No a toto je robotnice. Robotnice, tie, ktoré majú tú najťažšiu úlohu, čo robia vlastne. Pracuje a hynie pre náš blahobyt. Veľmi pekne povedané. Žije, pracuje, hynie pre náš blahobyt. To je také výstižné, lebo náplň tých robotníc je len a len práca. Oni nehľadia ani svoj život, lebo sa vedia obetovať. zahynú. Tak. Upracujú sa. Že preto dá sa povedať, že si pracovitý ako včelička, to súvisí s týmito robotnicami, lebo ich celoživotnou náplňou je práca a samozrejme, že neváhajú a obetujú svoj život za to, aby zachránili spoločenstvo. Čiže častokrát si možno ani ľudia neuvedomujú, že aké sú tie včely, dá sa povedať, že dokonalé, aké sú obetavé a robia preto, aby sme mohli aj my žiť. A tu nás ten vpredy. Čiže už ste pripravení na ďalšiu sezónu. A vidím, že tak rámeky dávate inak ako ja. Čiže toto je váš taký... 6 Drôtikov. 6 drôtikov plus také jačko. Každý nech si robí ako vie. Ako mu vyhovuje. Ale ja nestrpím voľaké tie choré rámiky. Tie musia ísť preč. Takže obmena diela je dôležitá. Lebo ja si vie rámiky robiť, takže nemusím si ich ani vážiť. Lebo každý rámik je peňažok. Toto sa poháre, keď sú krvé, to bolo plné, či už to nie je plné, ale boli. Čiže toto máte vlastne už pripravené na budúcu sezónu. A plásty staré, čiže všetko staré plásty. Preč to mám v pivnici, to môžeme ozrieť, je to všetko. Už chodím volať až pri Maďarsku. Svätý Peter? Ja neviem, svadba tam voláči, tak... Tam vymena, jasné, vymena voláči. Že okrem toho, že máte historických včelín, tak vidím, že medobed máte slušný, moderný, zvratný, takisto odviečkovač alebo zariadenie na odviečkovanie. A dá sa povedať, keď hovorím o tom včelárstve, ako je to tu so znáškou, s medom, koľko medu bývajú, aký máte med? Tak, med, aké typy medov, no tak je asi 3 také správne. Tie prvé, repka, agač a potom ešte dotačanie. To 3. Slnečnicu máte, či máte lesný les? Tu je hora. Medovica, no tu troška už není. To je vaša medovina? Medovina, áno. Ja som 2000 litrov robil. Čiže orechová, mandlová a višňová. Čiže medovina s príchuťou a hlavne za... Toto je medovina aká stará? Tieto, no, asi 20 rokov. To už taká, to už je historická. Tieto ešte pozdejšie, ale ja som mal ešte prvú ferko, ešte ani nebol na svete, ja som medovinu robil. Čiže medovinu dá sa povedať, že robíte 40 rokov minimálne. Áno. Pomaličky to všelijako išlo, ale sme to robili, lebo sa to len začínalo. Na Slovensku sme to nevideli takéto. A potom to už to išlo rýchle. Všelijakí múdri inžinieri a dali to dokupy. A preto medovina je vlastne nápoj starých Slovanov. Oni nepotrebovali takú ako my, že 2000 litrov. No. Oni potrebovali tak, aby mali na trošku spestrenie svojho ťažkého života. A tie zákvasy neboli také ako my, čo robíme. A bolo to hlavne čistá medovina, už teraz viac experimentujú rôznymi príchuťami, tedy to bola asi len klasická medovina. Že tu je pekná napájačka, voda ide
malá príškrpka, včely postupne majú postupne chodia piť vodičku, čiže pekná tradičná napájačka. Pri tej napájačke nikdy mňa čela neuštípla. To je taký zákon, lebo ich dobre robili. To áno, lebo tú vodu potrebujú. Samozrejme, že teraz tých včiel tu nie je toľko, ale je teplo. Neskoro ráno. Ráno, no. Ráno sa krmia. Čiže pekná napájačka. Vlastne týmto reguluješ množstvo vody. Áno. Čiže aby stále bola vlhká, stále išla. To ráno si príde na deň pridán. Už sa zase zoberiem. A nakoľko tá nádrž vydrží? Na 5 dní. Na 5 dní? Máš presne odskúšané. To čo je toľko to? To máš čistú vodu, či dávaš čistú? Nedávaš dážďovú a také všelijaké. Čistú vodu. Čistú vodu. Dobre to máš vyslovne. No a potom, keď už vidím, že nemajú záujem, tak si dám tento plech zakrieť, aby mi to drevo vydržalo, lebo na čo bude pršať na to, áno. Pršať na to, alebo čo že aj srny máme tu strašne veľa, oni sa vylížu a potom mi to skrivia. Áno, sa naučili nejaké na to, no. Aby to nezničilo, aby to čisto bolo len pre včely. Ako máte včelstiev momentálne? Momentálne 30 rodín. A koľko ste mali najviac? Najviac som mal 105. 105, tak to ale roky išli hore a často dole. včely išli dole. To už som nezvládal, to sa nedá, to je raz zákon taký robotnícky. A čo som chcel pýtať, vy máte, vidím 3 nástavky. Nie, tretí nástavok je na krmenie. Na robotu, akože tam je pohár. Ja to na krmenie. Na krmenie, aby som nemusel roznášať, tak ten vrch je všetkých. Len 2 sa zaplňajú. Ja, že vlastne zimujete v 2 nástavkoch, dá sa povedať, bečkových, a teraz máte tretí, tam dáte 3,5 litrovú fľašu, kde dávate cukor jednak a dokrmujete. Nie, to 4 litrová. No, 4 litrová. To je jedno. 4 litrová. Čo sa týka tohto, takže vy vždy zimujete v 2 nástavkoch. Z 2 nástavkov. Ale to záleží aj od čelára. Musí čeli prichystať na silu. Lebo keď by tam boli takéto jaj, tak mu vypadnú. Tak áno, ale niektorí... Tam ich treba zakrmiť, dôsledne zakrmiť, lebo keď poviem takéto, no prišiel jeden takýto, že a čo už aj krmíte, reku krmím, no. A pýtam sa ho, že koľko si dá z toho cukru. Už ja neviem, 2 deci, nie je to do veľa. Tak to asi tak, no. Tak hneď som nosťovovaní zvolať, somar, však je to pre one, deti do čaju. Do čaju, a nie. 4 kg na úl. No a 5 razy 4 krát je 16. Hej. Však samozrejme závisí od podmienok, aké máte podmienky. Áno. A kedy vlastne končíte posledné medobranie, kedy to je u vás? Kedy posledný med vytáčate? To hneď agač je kvalita a po agači kvetový rôzne a dosť. Aj to není veľmi dobre, keď tento rok bol slabúčky na lúky a na takéto? Áno, veľmi slabý. No, bolo sucho. Áno, agačina bola dobrá, aj predtým bolo dobrá, ale tretie to už nebolo dobré. Môže byť, a keď nemáte slnečnú, tak potom je to vidíte, to je tá chyba, že nemáme tu, nič nemáme tu. Celko nič, lebo to všetko pokosili takéto lúky. Že vlastne keď skončí niekedy agát, tak po agáte vlastne koniec sezóny, dá sa povedať. No, niekedy, ak nie je ešte melovica, dobre niekedy. ide to tam na pel. Ale už ten pel potom pomaly klesá. Ale ja videl som, že majú veľmi veľa plevov a to je základ včelstiev v zime. Dobrý pel, jasné. Takže, jak som aj videl, tak robíte pravidelnú obmenu, čiže tie staré plasty, ktoré máte, to vyrezávate, čiže stačí sa dávať tie medzistienky, aby tie včely mali čo, aby zimovali a boli čo na tých najlepších plástoch. Lebo to je taký zákon. On bude škrobiť na včelách a nie je to, že by im to... Jasné. Že neoplatí sa na včelách šetriť, lebo sa to vráti tomu včelárovi mnohonásobne viacej vo forme výpadkov, vo forme chorôb. A nedržať žobráky. Áno, čiže rozchovať silné zdravé včelstva, ktoré sú odolné.
lebo tie žobráky sa chore, ale my to nevidíme. No to je jasné, keď je málo včiel hrožka, tak ani tie neprežijú. Jasné. To musí byť silné včielstvo a musí mať zásoby dobre. Čiže dá sa povedať, že základom je rozchovávať silné zdravé včelstva a plus teda pravidelná obmiena včelieho diela. Potom sa už nemusí báť, ale vsádzať nové sadby, ale len keď je znáška. Keď je znáška, jasné, aby vystavali, aby zamestnali. Aby to tam nenapchal 4 vedľa seba. Aj to sa nesmie robiť, že 1, 2, 3 čisté. Nie, musí meniť plot, lebo už je teplo. Áno, zebrovať, áno. Áno. Včelári, no to musí včeláriť už vedieť. Tak jasne, včelár to musí na základe svojich včelstiev, svojej pastvy poznať a vedieť, ako má zareagovať. Takže hovoríte, že používate Bčka. Bčka. Aj ste rozmýšľali bola kedy o inej rámikovej miere, ale asi nie Bčko bolo asi. Mne to pásilo, dobre mi to. Keď som tie rámiky robil, tak pre včelárov, tak dobre robí, to sa dobre robí potom. Čiže dá sa povedať, že to Bčko je pre nás na Slovensku taká typická univerzálna miera. Maringotka. Kočovný voz Jedna, ešte. druhá, plné som tu mal. Aj ste bola kedy kočovávali? Kočoval. A kde ste kočovávali? Do hory. Ja akože nechodili ste, dajme tomu, že jak moji do Zlatna, alebo... Nie. Do hory to je až po, ja neviem, Modoš, ešte vyššie, čo by Modoš, Lehotu. No malú Lehotu, veľkú Lehotu, no. No aj tam som musel prestať, lebo mi vyzuli vždy. Lebo majstri tam tí, čo žili, tí majstri sťahovali drevo, nosili drevo na dvojkolkách a to sa kolesami zobrali. Nie, stalo sa aj nám, však aj otec nám zobrali niekedy ojo alebo letáčové zástočky nám pobrali, čiže to kočovanie má svoje riziká. Ešte som len prišiel domov a už mi oni hovorili, že ti tam šrobovali. No, to poteší, no. Dobre priatelia, takže toto bol náš kamarát Ondriš, pán včelár, ktorý má krásny včelársky skanzen a bohaté včelárske skúsenosti a ďakujeme, že sa podujal a natočil s nami video. Ďakujem pekne. Ďakujem.